Užite si futbalovú fiestu v Byči. V piatok to bude deň plný osláv a pri nich nám bude ako súper robiť spoločnosť FK Tatran Turzovka. Zápas byčianskej 15-ky začína o 15:00 a hneď po ňom o 16:45 nastúpi do zápasu s rovnakým súperom byčianska 13-ka. Po zápasoch tak spoločne môžeme osláviť historické víťazstvo oboch výberov v druhej lige po impozantnej sezóne. V sobotu o 11:00 začne zápas o bytí a nebytí v druhej lige. Ak ho 19-ka zvládne víťazne proti Námestovu, udrží sa v druhej lige. V tradičnom čase o 13:30 si zmerajú sily ich mladší kolegovia v výberu U17. No a čerešničkou na torte by mal byť zápas Ačka z FK Tatran Turzovka, keď bez ohľadu na výsledok spoločne oslavíme postup. Verme však, že chalani sa rozlúčia s úspešnou a opäť postupovou sezónou okrúhlym 20. víťazstvom v sezóne. Výkop zápasu je naplánovaný na 15:30.